To jest straszne. Dobre, práve to bolo v tom 13 sedem si mu jednu. Ten prvý krát, a teda 14 sedem, to je ono, hej. Áno. Ja, ty si kúkal aj to predtým? Áno. Aj teraz si sa skúkal na tom predtým? Áno. Tak to ťa zabije, ak ťa to rozosmialo. Však ty kokot kvôli tebe skápal. Však jasné. Počkaj, ste to pozrieť z jeho pohľadu asi. Jak proste ide. Jak ho potom odfúkne.